Svoj život zasvetil právu. No keď jeho otca obvinia z vraždy... Vykreslím vášho otca ako despotu, ktorý sa rozhodol vziať spravodlivosť do vlastných... Môj otec je despot a výkon spravodlivosti mu nie je cudzí. Robert Downey Jr. Trčím v tomto očistci s klientom, ktorý robí všetko preto, aby ho odsúdili. V kriminálnom thrilleri Sudca. V piatok o 20:30 na Markíza Krimi.